džemológia, maliny, džemológia, maliny, džemológia. Maliny, džemológia. Zopakujte teraz vy. Maliny, džemológia. V tomto programe sa môže objaviť trnavské nárečie. Ahojte. Ahojte, my sme Maliny džem. Ja som Miňo. A ja som Čeky. Ty nie si Čeky, veď ty si Paťo. Ale zdalo sa mi, že som videl Mariana Čekovského. Pozerám, že ti nadmorská výška tatranského typu múti mozog. Veď čo by tu tak robil Marián Čekovský? Ale veď to, čo ostatní. Prechádzal sa a tešil sa z krás našej prírody. A akurát dnes. A ešte bude aj svište učiť žonglovať so šiškami. Áno, pozri, naozaj učí svište žonglovať so šiškami. Ahojte, maliny. Prišli ste sa pozrieť do môjho svištieho kráľovstva? No tak, mrmlož. Čo sme si povedali o vypúšťaní vetríkov na verejnosti? Máme tu hostí. Mrmlož, ale dáva kvetinkový odér, čo je pravda. Veru, že dáva. A Čeky, a ty, čo tu vlastne takto tu? Ja čekujem. Vieš, tu a tam idem navštíviť svojich malých kamarátov, takzvané vevericovité chlpáče. Však, mrmlož. Parádnych máš kámošov. Počujte, chlapi, povieme si niečo o svišťoch? Povieme. Svišť tatranský, vrchovský. Po latínsky marmota. Latyrostris. Tento tatranský svišť je podruh svišťa vrchovského. Miňo, Paťo, musím utekať za mrmlošom, aby sa nedostal chlapec do problémov. Obýva vrchy a kopce od 800 do 3200 metrov. Žije v Tatrách, v Alpách, v rumunských Karpatoch, aj v Taliansku. No skrátka mu patrí veľký kus Európy. U nás na Slovensku ho nájdem v západných Tatrách, Východných Tatrách. No ale aj v nízkych Tatrách. A tie na mape sú tu. A že či vieš, Miňo, s kým sú svište príbuzné? Haha, samozrejme, že viem. Svištia príbuzná je napríklad taká... Veverica. Alebo Siseľ. dĺžka jeho tela je až 84 cm. dožiť sa môže až 18 rokov. Jaj, Čeky mi stále skáče. Do reči? Do reči? Svište sú hlodavce, ktoré majú hnedo-čiernu farbu. Majú zavalité telo, silné labky. Ich zuby sú hnedo-červené. Paťo, a že či vieš, koľko môže vážiť taký svišť? Jasné, viem to úplne presne. 3 až 6 kilogramov. No to bolo úplne presné. Oprava? 3 až 8 kilogramov. Áno, na jeseň vážia 8 a na jar 3 kilogramy. A že či vieš prečo, Miňo? Svište sú veľkí spáči. Počas roka si robia tukové zásoby, ktoré využívajú v čase zimného spánku. Zalezú si do teplej nory, ktorú majú vypchatú senom. A 6 mesiacov si celá rodinka pochrupkáva a hibernuje. Na jar sa zobudí celá kolónia, ktorú tvoria rodičia aj mláďatá. A okolo idúci majú o zábavu postarané, ako tamtoľa náš kamarát Marián Čekovský. Čeky. A teraz ty. A teraz ty. Čeky, Čekinko! A ako sa majú tie tvoje svište? No, so šiškami už si ich naučil žonglovať? Miňo, Paťo, keďže vaša super fajnovúčka relácia je aj o pesničkách, preto som pre vás pripravil špeciálne hudobné číslo. Svišti band. Svišti nástup. A raz, dva, tri, a dva, dva, tri, svišti, nech to svišti, raz, dva, tri, a raz, dva, tri, zastaviť, stáť. Pripravený?
Čiky vie naozaj zahrať na všetko. Veď on je úplný multitalentuš. Díky. Keď už sme pri tom, čo vlastne svišti žerú? No múdre knižky hovoria, že ľúbia trávu, korienky, kvietky, semienka. A že či viete, milé dietka, ako vyzerajú stopy týchto krásavcov? Nie? Neviete? Vyzerajú takto. Ich nohy sú silné, pretože sú prispôsobené na hrabanie ich podzemných úkrytov. Na Slovensku sú prísne chránené. Zaujímavosťou je, že keď cvišť zvetrí problém, začne hvízdať. Presne takto? Áno, presne takto. A keď to počujú jeho kamaráti, tak všetci utečú. Presne takto? Áno. Čeky hlási problém. Je to operený problém. Čeky, veď ťa ten tvoj tučnočký kamarát Mrmloš varoval. Ale slabo. Svište sú známe nielen varovným pískaním, No sú známe aj tým, že dokážu veľmi milo mrmlať. Počúvajte. Paťo, všimol si jednu nezvyčajnú a raritnosť? myslíš tým niečo, čoho je veľmi málo a je to veľmi zriedkavé to vidieť? Áno, presne to myslím. Myslíš niečo, na čo sa práve pozerám a je to presne tu? Áno, presne to myslím. A povieme aj dietkám, o čom rozprávame? Samozrejme. Rozprávame o kvietku, ktorý je na Slovensku veľmi vzácny a je chránený. A my máme to šťastie ho teraz spolu obdivovať. Nebudeme vás napínať. Tento kvet sa volá plesnivec alpínsky. A teraz si o ňom porozprávame zo pár zaujímavostí. Plesnivec alpínsky. Po latínsky sa mu hovorí Leontopodium alpinum. Niekto túto rastlinku nazýva aj hvezdoň. Niekto plesniak, ba dokonca kedysi tieto rastlinky nazývali Kocolapky. Ako? Kocolapky. v horách ju nájdeme kvitnúť od júla do septembra. Ale že či vieš, Paťo, prečo sa tejto rastlinke hovorí plesnivec? Tak to naozaj netuším a ani nechcem typovať. Nehľadaj za tým nič ako pleseň. Je to preto, že je táto rastlinka pokrytá bielými chlpkami, ako keby plsťou. Čiže vlnou. Čiže chlpkami, ktoré túto rastlinku chránia pred chladom a vyschnutím. A pred silným horským slnkom. Táto rastlinka, i keď vyzerá veľmi krehko, je naozajstným majstrom v prežití v náročných vysokohorských podmienkach. A čo je na tejto rastlinke naozaj zaujímavé, milé deti a milí rodičia? A milí prarodičia. Moment. Oldrik, ďakujem krásne, tešilo ma, rád som ťa poznal, krídlo na to, dávaj na seba pozor a opustite, prosím, moje plece, nech je už konečne voľné. Vraj má plesnivec veľmi silnú liečivú moc. Vraj? Vraj? Nie vraj, naozaj. Už naši predkovia kedysi dávno vedeli o jeho silnej liečivej moci. Ako dávno? Veľmi dávno. Je to jeden z najsilnejších antioxidantov, dokonca silnejších, akým je kráľ antioxidantov, ktorým je... Vitamín C. Presne. A v ľudovej medicíne sa používa na zmiernenie bolesti brucha či dýchacích ciest. Chlapi, dobre vravíte, dobre, ale už dlho a veľa. Poďme si zaspievať pesničku. Veru, že poďme. Skoro ráno na lúke tu niečo pišti, je to jasné, zobúdzajú sa, už svišti. Trúbka trúbi budíček, no veľa svišťov asi zaspalo. A tí, čo sa zobudili, no tú trúbku nahľad frfľalo. Na trúbke si vytrúbuje jeden svištík. Je to trúbkár od prírody, svištík, pištík. Pištík trúbi budíček a veru, že sa nikdy nestalo,
by jeho trúbenie na svištíka mrmľoša zabralo. A tak si trúbime, veselo svištíme, my sme malé svište. A tak si svištíme, veselo trúbime, veru to si píšte. Kde sa všetky svište ráno ponáhľate, radšej spíte, na čo trúbku počúvate. Mrmlož, stávaj, už sme všetci hore a ty nebudeš spať sám. Nie je tu dobre, teplo, ticho, ani nohy, rád si pospínkam. Ráno tak mrmľoš neblázni, veď kamaráti čakajú ťa vonku, pohni, deň sa kráti. No tak dobre idem, ale vidím ako veľký pán. Pištíkovi vezmem trúbku a na trúbke zatrúbim si sám. A tak si trúbime, veselo svištíme, my sme malé svište. A tak si svištíme, veselo trúbime, veru to si píšte. Džigi, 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 a. Džigi, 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 a. Ej, veru, pozri, tá krása, svište s čekinkou zdá sa. Fičia si spolu a robia džingy, džingy. Sviští Ben v Tatrách je známy, v uchu dokola hrámy. Tak poďme spolu, ideme džingy, džingy. Džigi, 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 a. Džigi, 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 a. Džigi, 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 a. Ruky hore všetci, poďme spolu všetci, džigi a. Ruky hore, poďme spolu všetci, všetci ruky hore, džigi a. A tak si trúbime, veselo svištíme, my sme malé svište. A tak si svištíme, veselo trúbime, veru to si píšte. Džigi, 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 a. Džigi, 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 a. Joj, dobre sme si zaspievali. Čo je pravda? Veľmi dobre sme si zaspievali. Svište, odpočívacia poloha, pripraviť sa, pozor, teraz! Tak mekučké, tak lahodné. Ďakujeme, že ste sledovali ďalšiu časť našej Maliny džemológie. Ďakujeme nášmu kamarátovi Mariánovi Čekovskému, Nájdete si nás na www.malinydžem.sk, na Instagrame, na Facebooku. Majte sa krásne a nezabúdajte, že... Čekému sa sníva? Čo hovoril? Nerozumel som mu. Čeky, čo si hovoril? Maliny sú najvác! Nie nad čerstvý, vysokohorský, svišti vzduch. Veru, vysokohorský A čerstvý. aj čerstvý.